Začíname od tých najslabších, čo našu pomoc najviac potrebujú. Veľkú úlohu má sociálna sféra. Cieľom sociálnej sféry SPDR na Slovensku je, aby sme tu boli pre každého podielnika, ktorý to potrebuje, ktorý sa ocitol v nejakej ťažkej životnej krízovej situácii. Chceme podať pomocnú ruku tam, kde je to potrebné a kde nás o to požiadajú. Ideme pomáhať mladým rodinám s deťmi. Je to naša priorita, pretože vidíme, ako sa naša demografická krivka vlastne znižuje za posledné 10 ročia. SPDR prináša finančné istoty. Mladí ľudia vďaka týmto právam a týmto finančným istotám sa môžu spokojne a slobodne rozhodnúť konečne mať deti a toto chceme podporovať. Takisto pre ďalšiu skupinu, pre ktorú sme tu, sú to naši seniori. To je neskutočná studnica múdrosti. Dajme im znovu tú dôležitosť a potrebu, tú istotu, že sú znovu potrební, sú ešte osožní. Ďalšou skupinou sú ľudia so zdravotným znevýhodnením. Aj pre nich sme tu. Vytvorili sme určité schémy, opatrenia na to, aby sa im skvalitnil ich život. A nielen im, ale celým rodinám. Takisto tu máme deti v detských domovoch, mladí odidenci. Máme tu ľudí bez domova. Rada by som spomenula príklad ľudí, ktorí sú odkazaní na pomoc druhej osoby, na ležiacich. Našou prioritou je, aby títo ľudia zostali v domácom prostredí, aby sme ich nedávali do zariadenia. Vytvorili sme podmienky pre návrat opatrovateľov, ošetrovateľov zo zahraničia naspäť na Slovensko. Ľudia už nebudú musieť chodiť za prácou do zahraničia na 4-týždňové turnusy. SPDR má neobmedzené zdroje. My môžeme pomáhať všade tam, kde je to potrebné. Ten, kto to potrebuje, efektívne, jednoduché nastavené pravidlá, aby pomoc bola adresná a tam mienená, kto ju potrebuje a v takej miere, aby mu naozaj to riešilo tú jeho životnú situáciu.